Brúsak, moje meno je Snipex a ideme si natočiť, kto je lepší klamár. Takže čakala máme na Lorenza a... Môžeme ísť na to. Hej, a ideme si tak natočiť, kto je lepší klamár. Ideme na to. Tak choď. A je to vlastne o to, čo Exploited natáčal. Neviem, ak sa volala teraz, som zabudol, Felan. No a ja tu mám veci, on má hentam veci. A ideme na to, idem prvý, dobre, tak sa tam pozeraj. Viete, máme to veľmi nahodno tak, aby sme to nevideli. Ako prvé, sa pozeraj furt, mám tu Ježibabu na záchode. Takú strigu na záchode. Má ako lízatko keby, má takú lebku. A má červené kačky a vyzerá, že je našpatá. Tak to neviem, či máš teda strigu, ale podľa mňa máš pravdu. OK, 1-0 pre teba. Odrazom. Tak, mám tu plíšavého macka. Má asi 30 cm a vyzerá ako tiger. Aj menej než 30 cm. Ako čo vyzerá? Ako tiger napríklad. Ale má červené oči a veľkú hrivu. Takú, no ako by som to povedal. No, veľké vlasy. No to ti verím. Pozri sa. Veď som si aj hovoril, že ako máš mať veľkú hrivu, keď je to tiger. No 1-0. Vadí, ďalej. Mám tu modrého robota, ktorý drží v rukách šrobovák. Je pomerne dosť veľký ako ten šrobovák. A ten šrobovák som ukradol zo šatníka a toho robota som našiel u babky. Môže veriť. Klameš. Lebo šrobovák asi nebude taký veľký ako on. Čiže, čo je pravda? Ten šrobovák je pravda, aj ten robot je pravda. Ty svíňa. Ale mám pre... Počkaj, keď takto... 1-1. Nie, počkaj. 2-1. 2-1. OK. Ideš ty. Máš presne? No, ja tu mám len 3 veci. Krvák. No! Mám tu jogurtové mlieko, je banánové a je to v plechovke, ako na Coca-Colu. No, môžeš. A počkaj, a ešte taký veľký štúpok tam, taký pekný. Ja ti verím, že máš mlieko, neverím, že to v plechovke. Ale je. Ale ne, také ako je Coca-Cola. Je, vážne? Není. Ja ti neverím, ja verím iba to mlieko. Ale to v plechovke ti neverím. No, takže čo je pravda? Tá plechovka. A počkaj, a ešte sa nedopodal, že je prázdne. To ti verím. Smola je plné. Tak ale nie je to plechovka. Dobre, číst 3-1. Máš ešte veci? Už len peračník, ale z toho trču. Dobre, akože nič. To sa natáča. Nevadí. Ideme ďalej, pozeraj sa tam. Kuláš. Mám tu kráľa, ktorý má zrejme nádchu. Pretože fakt má veľa vereckoviek a je... Teraz sa tam pozeraj. No, však ja nič neviem. Ne, sa. A má nádchu zrejme. Taký král. Tak, to ti neverím. Tak never. Ty svíňa. Však ale... Dobre. Počkaj, ako je to? 4-2. 3-2. No tak, dobre, ja súhlasím. 3-2. Ja si musím dať čo vybrať. Pero. Ešte niečo prvom vymyslím do piaťa, lebo ja tu mám ešte dve zaujímavé veci. Čekej. Fakt neberte to ako kopieráctvo. Mňa to len to video bavilo od Exploited, tak som to chcela natočiť takto. A už nebolo video. No, takže mám tu pravítko. Je zelené. Je to, koľko to má? 30 cm. A ešte tam je ako
na decimetre, tuším, z druhej strany, no neviem. O pravítku sa bavíme. Áno. 30 cm v peračníku? Ale to som si nepribalil, len. No. To ti verím. Ty si videl. Čože? Ty oni. No, okej. No, počkaj. No, môžeš zatiaľ ísť, ja si to zatlapám. No, už ideš? Aha. Dobre, nepozaj sa. Mám tu Šreka, ktorý je po zime, bol na Sibíri, pretože mu je veľká zima. Hej. A bol tam asi 3 mesiace, čiže fakt mu bola veľká zima, tak mal čapicu na sebe. A je to klasický Šrek, usmievavý, ale je mu zima. Môžem sa pozrieť do kamery? No, môžeš. Verím, že máš Šreka. To ti verím. Koľko je to? 5-3 alebo 2. 5-2. Ešte si počkať, teraz ide posledná vec, že? No. No, napríklad. To už nemôžem vyhrať, takže tak si ty vyhral. Koľko je to? 4-2? 5-2. No to si prehral, to nevadí, ale ešte... Takže mám tu násobilku. Je celkom veľká, asi čo ja viem koľko. Je tam od 1x1 do 1x10. Ty bolo, to bolo. A sú tam kolobežkári. To ti verím. Haha, motorkári a tu je do 20. Ty si oný, a to mi musíš uznať, ale som ti veril tú násobovku, to mi musíš uznať. Pol boda. No dobre. Díky. Dobre, ja tu mám poslednú vec. Na bok. Ale bolo do 20, nie do 10. To je nevadí. No dobre. Môžeme to uznávať. No. Vypol mi akurát Skype, nevadí? Nepozeraj sa. Dobre. Budem asi robiť trošku reklamu. Ale ne. Mám tu iluminátov, ktorí majú strašne radi Nutellu. Chcú sa do nej dostať, ale nejako im to nejde. A k tomu tí ilumináti majú taký gentlemanský klobučík. Môžem sa pozrieť? To ti neverím. Nič? Neverím ti. OK. Ty si debil. OK, tak je to 5-4. Takže máme víťaza a je to tu. Tento. Ne, ty si to, ty. Rusák. A fakt to má, to sme len tak teraz narýchlo. Chceš dodať niečo? No, bolo to veľmi zábavné. No, tomu musím povedať. Ešte aj predtým, čo sme sa snažili to challenge asi pol hodinu, my sa na tom rehotali. Takže... My sa s vami učíme, dúfam, že sa to video páčilo, ak nedáte dislike. Ak sa ľúbilo, tak like. Tak, čaute. Čaute.